Chcel by som vám povedať svoje svedectvo, prečo robím to, čo robím. Predtým som bol podnikateľom, a to dosť úspešným. Bol som staviteľom domov, takže rozumiem tomuto konceptu, kedy niečo staviate a vidíte, ako rastie niečo, čo tam predtým nebolo. A zrazu máte krásnu budovu. Je to úžasný pocit, keď niečo vytvoríte, lebo Boh vložil do našich srdc a duší to, aby sme tvorili. A to je obrovský rozdiel medzi Bohom spolu s nami a diablom. Lebo musíte pamätať na to, že diabol nie je tvorcom. Je len obyčajným stvorením. Neobdivujte ho v ničom. Môže robiť len to, čo ukradne vám. Bez vás by nemal absolútne žiadnu moc. Boli to Adam a Eva, ktorí mu dali moc. Ale ten druhý Adam na kríži ju vydobil späť pre vás a pre mňa. A tak diabol už nemá voči vám žiaden právny základ. Neobdivujte ho v ničom. Je len obyčajným stvorením. Nemôže byť na 10 000 rozličných miestach. Môže byť v jednom čase len na jednom mieste. Inak povedané, má veľmi obmedzené možnosti. Ale náš Boh ich má neobmedzené. Môže robiť, čo len chce. Môže si vytvoriť ďalších 10 000 anielov. Môže sa rozhodnúť, že urobí niečo, čo predtým nebolo, a hneď na to to tam je. On je tvorcom a do nášho srdca vložil túto schopnosť tvorenia. Takže užíval som si život, lenže v tom čase som aj veľa pil. Bol som opilcom a nebol som dobrým mužom. So svojou ženou som jednal hrozným spôsobom, ale ona za mňa bojovala. Dámy, niečo by som vám chcel povedať. Viete o tom, že ste najväčšou silou na tejto strane večnosti? V Biblii za každým, keď sa nejaká žena modlila, tak Boh na to odpovedal. Neprestávajte sa modliť za svojich manželov. Neprestávajte sa modliť za svojich bratov a sestry. Neprestávajte sa modliť, lebo vám hovorím, že keď sa žena modlí, keď žena bojuje, ženská rozhodnosť je neuveriteľná, lebo hýbe horami. Takže táto žena za mňa bojovala a modlila sa 7 rokov. Spomínam si, ako mi hovorila o tom, že keď bola malým dievčaťom, túžila sa vydať za kňaza. Lenže kňaza si nemôžete vziať. Lenže pre mňa je fascinujúce to, že ako roky plynuli, ja som sa stal Božím kňazom. A tak teraz za každým, keď sa niečo deje a zažívame ťažkosti, tak jej poviem, to je tvoja vina. Ty si sa za mňa modlila, chcela si kazateľa, a tak tu som. Teraz sa nesťažuj. Lebo čo robil Adam? To ona ma nahovorila, ona za to môže. A Eva, to bol on. Diabol sa poobzeral a zistil, že tam nie je nik, len on. Všetci si posúvali vinu. Takže som bol veľmi šťastne nešťastný podnikateľ. Bol som opilcom, pil som každý deň, ale v 99. sa to veľmi zhoršilo. Vtedy som nad tým úplne stratil kontrolu. A pamätám si, aké to vtedy bolo, keď som fľašu položil na stôl a hľadel som na ňu 3 dni. Po 2 dňoch mi moja žena povedala, nemala by som zavolať lekára, lebo som vyzeral ako blázon. Odpovedal som, nie. Toto je to, s čím bojujem. Čo sa to so mnou stalo? Viete, chcel som vo svojom živote niečo dosiahnuť. Chcel som dokázať niečo veľké. Vedel som, že Boh ma povolal pre niečo výnimočné. Ale čo sa stalo s tým mužom, ktorý mal byť úspešný? Všetci, ktorí tu sedíte, a všetci pri obrazovke, počúvajte ma. Boli ste povolaní, aby ste v Božom kráľovstve robili veľké veci. Ale nepriateľ je zlodej a klamár. On vie len kradnúť, zabíjať a ničiť. To je jeho práca. A toto urobil aj mne. Úplne som nad tým stratil kontrolu a stal som sa otrokom. Otrokom malej fľašky, a ja som nedokázal pochopiť, čo sa to stalo. Pozeral som na tú fľašu 3 dni a odvtedy som už nikdy nejakú neotvoril. Povedal som Bohu, už nikdy nebudem piť. To bolo v roku 99. Viete, Boh je tým, ktorý láme reťaze. Ak ho požiadate, vôbec nezáleží, s čím zápasíte. Tá hora môže byť obrovská, môžu to byť celé hory, ale poviem vám, že keď prídete k Bohu, tak on je tým, ktorý trhá reťaze a láme jarmo.
A stalo sa vtedy ešte niečo. Do cirkvi prišiel taký drobný prorok. Bol som vtedy hrozným človekom, poviem príklad. Chcel som sa rozviesť, lebo žena mi stále hovorila o Ježišovi a ja som to tak nenávidel. Každú chvíľu k nám domov priviedla nejakých čudákov, kresťanov. A pamätám si, ako mi neskôr povedala, že keď som išiel do kúpeľne alebo si urobiť kávu, tak sa potajme modlili. A tak keď som sa vrátil, netušil som, čo sa deje. Pomazávala mi vankúš olejom, modlievala sa. Všade možne sa modlilo tak veľa ľudí za tohto diablovho chlapíka a ja som vždy útočil proti týmto ľuďom. A tak za každým, keď takýchto čudákov kresťanov priviedla k nám domov, tak som jej povedal, už nikdy nechcem týchto bláznov vidieť vo svojom dome. Ale ona ich volala stále znova. Neprestaňte bojovať. Nikdy sa nevzdávajte. Nikdy, nikdy sa nevzdajte. V 99. som urobil tak veľa zlých vecí. Predtým, než som povedal, že už nikdy nebudem piť, som pil naozaj veľa. Jedného dňa som sa vracal zo žúrky, vstúpil som do domu a oproti stála moja žena. To bol jej zvyk, vítať ma vo dverách. Vždy, keď som niečo vyperatil, som jej povedal, dám ti všetky peniaze, vtedy som zarábal 5000 dolárov denne, dám ti všetky peniaze, čo mám a kúpim ti letenku na ktorékoľvek miesto na zemi, len odíď, podpíš papier a zmizni. Jedného dňa, ako stála vo dverách, tak som jej naplul do tváre, ona zltrela tie sliny a povedala mi, môžeš na mňa plúvať, koľko len chceš, ale ja vždy poviem, že to je len dážď. Je to len dážď. Zlomilo mi to srdce, lebo ako reagovať na takúto lásku? Máme tendenciu bojovať s našimi nepriateľmi, bojovať s ľuďmi napravo i naľavo, ale to sú len otroci, oni to lepšie nevedia. Tí ľudia sú pod jarmom nepriateľa. Bol som posadnutý démonom, bol som pod jarmom nepriateľa, nevedel som robiť nič lepšie, ale ona bojovala. Jediné, s čím som sa nevedel vysporiadať, bola láska. Nevedel som, ako na ňu reagovať. Božia láska je niečo, čomu vôbec nerozumieme. Raz v 99. roku do našej malej cirkvi prišiel kázať taký drobný prorok. Ja som sa vždy skrýval niekde úplne vzadu. Vždy som chcel byť nenápadný, ale poznáte tých prorokov. Sú to veľmi nebezpečné tvory. A keď raz takto natiahnu svoj prst, utekajte ako o život, alebo urobte pokánie. Ja som v ten deň urobil osudovú chybu, lebo som zostal. Povedal som si, kto je toto. Ale Boh mi ukázal, kto to je. Cez toho človeka mi povedal, ty, pretože si urobil toto, toto a toto. Verejne ma pokarhal. Tak ti vezmem všetko. Stratíš úplne všetko. Ja som sa na ňom tak zabával. Taký trápny blázon. Mám 50 stavenísk, pracuje pre mňa 100 ľudí. Podpísal som veľký kontrakt na stavbu veľkého činžiaku. Kto ma dokáže zastaviť? O 3 mesiace som zbankrotoval. Keď sa Boh začne vami zapodievať, tak nie je žiaden spôsob úniku. Keď sa rozhodne, že do vášho života niečo dá, či už je to požehnanie či kliatba, tak je to tak. Buď padnete na kolená alebo na hubu. O 3 mesiace som nemal vôbec nič. Musel som si požičiavať peniaze na stravu, auto od môjho otca, strátil som svoje športové autá, svoje impérium, všetko bolo preč. Federálna vláda v Otave v Ontáriu poslala 3 mužov. Mužov v čiernom prišli s laptopmi a povedali mi, pôjdete do väzenia. Za neplatenie daní, neplatenie DPH-čky a iných vecí, ktoré som nebol schopný platiť. Povedali mi, viete, za to vás zavrieme. Povedal som im, dajte mi pol roka, budem drieť dňom i nocou. Zavolajte môjmu právnikovi a uvidíte, že ja za to nemôžem. Ja som nič neurobil, všetko mi rozkradli. Overili si to a povedali, máte 6 mesiacov. 6 mesiacov prešlo a ja som nemal absolútne nič. Ale viete, čo som mal? Presnejšie, čo mal Boh, získal moju pozornosť. Niekedy, keď si žijeme svoje malé životy vo svojich malých impériách, nechceme počúvať, čo Boh hovorí. A myslím, že toto je najväčší problém celej západnej demokracie. Západných cirkví. My riadíme veci namiesto toho, aby sme Bohu dovolili robiť to. My chceme byť vo svojom živote Bohom. Až do toho napokon vstúpi Boh a povie, čo je dosť, to je dosť. Idem oddeliť pravé od falošného.
A to je to, čo teraz vidíme vo svete okolo nás. Takže dosiahol som niečo, bol som požehnaný niečím, čo som predtým nemal. Zmieril som sa so svojou ženou. Bola jediným človekom, ktorý poznal pravdu. Ona bola jediná, ktorá vedela, cez čo prechádzam. Ten prorok povedal, že stratím všetko, že ma obvinia, že sa mi stanú takéto a takéto zlé veci a že jediný človek, ktorý bude poznať pravdu, bude moja žena. A tak keď som išiel zo súdu na súd, kde ma nepravdivo obviňovali zo všetkého možného, ona tam bola vtedy so mnou. Predtým som ju požiadal o odpustenie, zmierili sme sa a potom otehotnela. A potom prišiel ďalší prorok, ktorý tlmočil Božie slova. Dám ti dokonalý dar. Ale v tom čase náš život bol už postavený na pevnom základe. Lebo svoj život môžete mať postavený aj na piesku. A vtedy sa vám v ňom všetko zrúti. Ale keď začnete budovať na pevnom základe, on, Ježiš Kristus, je tým pevným základom. A my sme vtedy začali budovať ten dom nášho života, ktorý máme dnes, na tomto pevnom základe. Keď prorok povedal, idem vám dať dokonalý dar, tak sme vedeli, že hovorí o bábetku, ktoré sa malo narodiť. Náš syn, vtedy sme nevedeli, že to bude syn, sa narodil 20. marca 2000. V ten deň mám narodeniny aj ja. Ale ešte pred jeho narodením moja žena začala mať veľmi silné pôrodné bolesti. Dámy vedia, o čom hovorím. Pretože pre mňa ako pre muža pôrod mojich detí bol veľmi bezproblémový. Ja som príliš veľa netrpel. Niekedy som dokonca hlúpo hovoril, no tak, milióny žien si už cez toto predtým prešli. Je to tak, že my muži nemáme ani len tušenia, aké to je. A tak som hovoril, poďme na to, nech sme rýchlo doma. V tomto sme úplne mimo. Viete čo, ženy, modlite sa za nás. Nemáme ani len tušenia, aké je to ťažké. Takže žena začala rodiť a ja som jej povedal, prestaň. A ona pozerala na mňa ako na blázna. Povedal som, veď to dieťa ešte nemôže prísť. A opäť ten pohľad, tebe naozaj preskakuje? Ako môžete zastaviť pôrod? A viete, čo som povedal? V mene Ježiš nech to zastane. Povedal som jej, toto dieťa ešte nepríde na svet, lebo mám zjavenie. Ešte nemôže prísť na svet, lebo nemáme pre neho meno. Takže tu máš kus papiera a napíš naň mená, ktoré ti Boh dáva. A ona to uprostred pôrodných bolestí musela urobiť, lebo vedela, že som tvrdohlavý ako mulica, že to nenechám len tak. Môžem vám povedať, že som ju vtedy riadne naštval. A poviem vám, že keď sa moja žena naštve, tak radšej bežte ako o život. Navonok vyzerá ako taká kvetinka, ale to je zdanie. Viete, ja mám dvoch šéfov. Naozaj, v živote mám dvoch šéfov. Boh je môj hlavný šéf a toho sa bojím. Presnejšie, mám voči nemu posvetnú bázeň, lebo je Boh. Áno, je mojím tatom, ale je tiež kráľom kráľov. Ale ešte sa bojím mojej ženy. A viete prečo? Lebo najhoršie, čo sa mužovi môže stať, je to, keď spí so svojim nepriateľom. Lahnete si do postele, zavriete oči a vôbec netušíte, čo sa potom s vami stane. Toto má desí. Veď si to len predstavte. Hneď vedľa vás leží váš nepriateľ a vy sa chystáte zaspať. Neexistuje. A tak veľmi skoro v živote som urobil rozhodnutie. Nikdy si z nej neurob svojho nepriateľa. Ona je môjim priateľom a pamätá si to. Keď najbližšie pôjdeš do postele a ja tam budem s tebou, tak si pamätaj, že sme priatelia. Takže napokon na papier niečo napísala, ale bola riadne nahnevaná. Ak by ma mohla zabiť, asi by som bol mŕtvý. Jej oči prezrádzali, čo si myslí. Aj ja som napísal niečo na papier a bolo tam jedno meno, ktoré sa u oboch zhodovalo a bolo to chlapčenské meno. Nevedeli sme, že to bude chlapec a bolo to meno Nathaniel. V hebrejskom jazyku meno Nathaniel znamená dar od Boha. Takže najskôr sme cez proroka dostali zasľúbenie, dám vám perfektný dar. Potom narodil sa v ten deň, kedy ja, a po tretie, obaja sme dostali to isté meno, Nathaniel, dar od Boha. Lenže sa narodil mŕtvy. Nehýbal sa, farba jeho kože bola fialová. A môžem vám povedať, že pre ženu neexistuje nič horšie, než keď nepočuje hlas svojho bábetka.
Hľadel som jej do očí a nikdy nezabudnem, čo som v nich videl. Nikdy nezabudnem, ako vyzerajú oči ženy, matky, ktorá vie, že sa deje niečo veľmi, veľmi zlé. Lekári a sestričky začali behať dookola a ja som sa díval na svojho syna, ktorý bol úplne bez života. Nehýbal sa, bol fialový, bolo toto najhoršie, čo som zažil. Bez života, malé bábetko, malý chlapček. Ale viete, čo bolo ešte horšie? Že to bol ten, ktorého nám Boh zaslúbil. Povedal mne a mojej žene, dám vám dokonalý dar. Lenže tento dar nebol dokonalý, ale mŕtvý. Následkom toho som vošiel do tvrdej vzbúry voči Bohu. Hrešil som, kričal, nadával. Lekári a sestričky sa dieťatko snažili oživiť, lenže zistili, že má dieru v svale, ktorý oddeluje brucho od hrudnej dutiny. A cez ňu vyšli hore čreva a vnútornosti a rozdrvili ľavé plúca a presunuli srdce na druhú stranu. Lekári mi povedali, váš syn to nedá, toto nemôže prežiť. Pripojili ho na prístroje, trčali z neho všemožné hadičky, ale môj syn nemal jedinú cievku, cez ktorú by mohli doňho niečo dostať. Pripojili ho na prístroj, ktorý dýchal za neho. Bolo to strašné. Trvalo približne 5 hodín, než ho pripravili na to, aby ho mohli previesť do špeciálnej detskej nemocnice a tam prišli o polnoci za mnou traja lekári a povedali, váš syn to neprežije. A dokonca, keby to aj prežil, tak bude do konca svojho života len kusom mesa. Porozmýšľajte nad tým, že ho odpojíme. Ale my sme povedali nie. A vo mne sa vtedy niečo veľmi silne vzbúrilo voči Bohu. Moja žena bola v tomto úplným protikladom ku mne. Modlila sa, skladala na chlapca ruky, čítala Bibliu a púšťala mu uctievaciu hudbu 24 hodín denne, 7 dní v týždni. A všetkých požiadala o modlitby. Ženy. Ste tou najmocnejšou silou na celej zemi. Dokážete v mene Ježiš hýbať horami. A toto začala robiť moja žena. Najskôr ma získala pre Pána a teraz bojovala za svoje dieťa, za svojho syna. A vtedy začalo obdobie, ktoré nazývam pútnictvom. Doslova, do nemocnice prichádzali ľudia, kládli ruky na dieťa, prorokovali, vyhlasovali a hovorili, budeš žiť. Ale ja som to vo vzbure len z diaľky pozoroval. Toto sa dialo asi týždeň a potom otvorili môjho syna. Chirurgička otvorila môjho syna a toto je správa, ktorú som od nej potom dostal. Otvorila ho a napísala mi, čo tam uvidela. Nedokážem v ňom nájsť ani stopu po plúcnom laloku. Nikdy tam nebol. Nedokázala po ňom nájsť ani stopu. Syna zašili, lebo preňho nemohli urobiť vôbec nič. Takže ja som len kričal a nadával, obviňoval som Boha. Už ste boli niekedy v situácii, kedy ste mu hovorili, prečo zrovna ja? Prečo sa toto deje mne? Prečo ja? Stratil som firmu, aj peniaze. Dobre, čo ma potom? Vždy som bol strojom na zarábanie a tak som si povedal, zarobím ďalšie. Ale teraz sa dotýkaš môjho syna, dotýkaš sa môjho zasľúbenia. Viete, každý z nás máme zasľúbenie. Ale to niekedy neprichádza tak, ako by sme si to želali, alebo príde oneskorene. Ale Boh vie, čo potrebujeme, kde to potrebujeme a kedy to potrebujeme. On je dokonalým Bohom. Myslíte si, že On nevie, čím prechádzate? V čase, keď som sa utápal v sebalútosti, keď nepriateľ stupňoval tlak a ja som sa to chystal zabaliť. Áno, mal som okamihy, kedy som chcel hodiť uterák do ringu. Bože, ja už ďalej nevládzem. Lenže presne vtedy vždy prišla moja žena a povedala, chcel by si byť na tom lepšie ako Ježiš. Bol nenávidený, odmietaný, pluli na neho, bol týraný. Viete, sme nasledovníkmi Ježiša Krista. A on povedal, ber svoj kríž denne a nasleduj ma. Takže fungovali sme tak, že som prichádzal na jednotku intenzívnej starostlivosti detskej nemocnice, aby som sa vymenil so ženou, ona išla domov, kde sa najedla, prezliekla, umila, potom sa vrátila späť a ja som išiel domov, aby som na druhý deň išiel do práce. Zo zamestnania som išiel rovno do nemocnice, vymenili sme sa a takto išlo stále dookola. Jedného dňa, keď bola žena doma, som tam len stál a pozoroval nášho chlapčeka, ktorému lekári nedávali žiadnu šancu na prežitie. A zrazu sa mi niečo stalo. Ako podnikateľ som mal príslovie.
Ukážte mi vaše peniaze a potom sme dohodnutí. Chcel som sa toho dotýkať a vidieť to. Koľký z vás máte takýto postoj, že chcete najskôr niečo vidieť, než tomu uveríte? Ale Božie kráľovstvo takto nefunguje. Najskôr tomu musíte veriť. Veriť veciam, ktoré tam nie sú, ako keby už boli. Moja žena verila, že náš syn bude v poriadku. Verila, že Boh ho oživí. Verila, že Boh urobí všetko, čo je treba. Ale ja som bol vo vzbure. Nerozumel som poriadne tomu, čo sa stalo na kríži. Musíte sa zmeniť a porozumieť tomu, čo sa tam stalo. Musíte mať zjavenie o tom, čo sa udialo tam na tom kríži. Jeho ranami ste uzdravení. On zomrel preto, aby sme my mohli žiť. Tomu som nikdy poriadne nerozumel. Pri všetkých diskuziách s kresťanmi som opakoval toto. Čo je na tom tak výnimočné a dôležité, že Ježiš zomrel na kríži? Či neviete, že už predtým mnoho ľudí trpelo podobne? Ľudí zaživa upalovali, pribíjali ich na stromy, mučili ich, štvrtili ich. Čo bolo také výnimočné na Ježišovi? Ja vám poviem, čo bolo výnimočné. Ako som tam stál a pozoroval svojho umierajúceho syna, žena išla domov prezlieť sa, umyť sa a trochu si pospať, a ako som tam stál, zrazu som uvidel videnie. Bolo to, ako keby predo mňa niekto postavil obrovskú televíznu obrazovku. Zrazu som bol prenesený do Getsemane a videl som Ježiša Krista, ako plače. Videl som, ako bol vystrašený. Tak veľmi sa bál, lebo vedel, cez čo si bude musieť prejsť. Či si myslíte, že Boha to nestálo nič? Že milosť a spása sú zdarma? Nie, nie sú zdarma. Sú vám zdarma dané, ale otca stáli veľa a syna stáli život. Bola za to zaplatená obrovská cena. Ježiš bol tak vystrašený, že bude prvý raz oddelený od Boha. Všetky hriechy, všetky špinavé veci, všetka moja najväčšia špina bola položená na neho, na toho najsvätejšieho svätého. Všetko, čokoľvek si dokážete predstaviť, všetko zlo celého sveta doľahlo na jeho plecia. A vedel, že cesto bude musieť prejsť bez svojho otca. Videl som tisícový zástup, keď ho prišli zatknúť. To nebola len malá hrstka ľudí. Môžem vám povedať, že ich násilnosť a nenávisť nemala hraníc. Hladní vlci, ktorí ho prišli zatknúť, spýtali sa, kde je Ježiš, a on odpovedal, ja som. Keď povedal, ja som, tak uderila moc a zrazila tých vyše 1000 ľudí k zemi. A hneď na to som videl, ako všetci boli na kolenách. Biblia hovorí, každé koleno sa skloní a každý jazyk vyzná, že Ježiš je pán. Dokonca aj tí, čo ho prišli zatknúť, museli padnúť na kolená. Teraz hovorím ku vám. Ak ste Boží nepriatelia, je to len vecou času, kedy tiež skloníte svoje kolená. Urobte to radšej teraz, kým to ešte ide. Lebo keď to urobíte na druhej strane, tak už bude pre vás neskoro. Bude s vami koniec. Zmocnili sa ho a okamžite začali byť veľmi násilní. Videl som tých ľudí, videl som ich oblečených v robách, aj rímskych vojakov, videl som tam všemožné druhy ľudí, ale nemal som vedomosť o tom, kto títo ľudia sú. Bol to veľký zástup a vzali ho tam, kde bolo zhromaždených viacero ľudí. Tam mu pluli do tváre, udierali ho otvorenou dlaňou, fackovali ho rovnakým spôsobom, ako to robia ženy. A potom som videl, ako ho udierajú vonkajšou časťou dlane. Veľmi neúctivo. Ty si nič. Nie si hodný ani toho, aby som ťa udrel pesťou. Neudriem ťa ani tak, ako by ťa udrela žena, ale takto. Totálna neúcta. Ľudia mu pluli do tváre a robili si z neho posmech. A videl som mladého, asi 30-ročného muža, rabína, ktorý sa rozbehol k Ježišovi a keď k nemu dobehol, schmatol ho za bradu a vytrhol mu ju z tváre. A to aj s kožou. A odtiaľ vytriskla krv priamo predo mňa. Toto už bolo na mňa moc a tak som vybehol z tej nemocnice. Vtedy videnie skončilo. Lenže na druhý deň, keď som prišiel z práce, aby som vymenil ženu, tak som stál na tom istom mieste, môj syn stále zomieral, nedokázali už nájsť ani jedinú žilku, kde by mu vpichli ihlu. Prístroje dýchali za neho a znova prišlo videnie. Videl som ľudí, ako sa smejú nad Ježišom, ako sa mu vysmievajú. Videl som Ježišov rozhovor s Pilátom. Videl som, že Piláta Ježiš naozaj veľmi, veľmi zaujal. Kládol mu otázky a chcel vedieť viac. Videl som rímskych vojakov, ako bili Ježiša. Bolo to hroznejšie, než si viete predstaviť.
Poviem vám, že to, cez čo si Ježiš prešiel, je niečo také, čo si vôbec nedokážete predstaviť. Film Mela Gibsona je len odvarom toho, čo som tam videl. Znova som ušiel z nemocnice, lebo som nedokázal uniesť to, čo vidím. To násilie a nenávisť. Keď som prišiel na tretí deň, videnie pokračovalo presne tam, kde včera skončilo. Vtedy mi došlo, že Boh ma prinúti, aby som to videl všetko až do konca. Mal som tam zostať a pozorovať všetku tú hrôzu, lebo to naozaj bola hrôza. Videl som aj ukrižovanie. Ľudia, Ježiš Kristus, keď bol ukrižovaný, bol nahý. Nemal nič, čo by ho zakrývalo, lebo on niesol aj našu hanbu. Na kríž ho pribili nahého a jeho bolesť bola neznesiteľná. Keď s ním skončili, nevedeli ste rozoznať, či to je muž alebo žena. Bol z neho len krvavý kus mesa. Strhnutá koža, všade samá krv, tú hrôzu si nedokážete predstaviť. Videl som tmu, ktorá prišla potom. Bola taká, že ste nevideli ruku pred svojimi očami. A potom som videl to zemetrasenie. Zemetrasenie, ktoré zatriaslo celým svetom. Nebolo len miestne. Bolo to, ako keby sa zem rozlomila na poli. A potom prišiel koniec. Tá hrôza skončila. A vtedy ku mne Boh prehovoril. Uvidel som malého vtáčika a ten vtáčik plakal. Uvidel som slzu, ktorá mu vytekala z oka, uvidel som steblo trávy. A aj tá plakala. Celé stvorenstvo plakalo, pretože sám Stvoriteľ zomrel za svoje stvorenstvo. Len ľudia sú tak blázniví, že dokážu zdvihnúť peste proti Bohu a povedať, čo si to urobil. Ale stvorenstvo plakalo. Boh ku mne prehovoril a spýtal sa, čo by si urobil preto, aby si zachránil svojho syna. Odpovedal som čokoľvek, povedz, koho mám zabiť a ja ho zabijem. A potom Boh pokračoval, lenže nemôžeš urobiť nič, nedokážeš zachrániť syna. Ale ja som mohol zachrániť svojho syna, lenže som to neurobil. Vieš prečo? Pre teba, kvôli tebe, kvôli všetkým ľuďom. Neviem, či chápete, čo tu hovorím. Bol som nepriateľom Boha, ale Ježiš zomrel za svojich nepriateľov. Uvedomil som si, akým hrozným človekom som bol. Chodieval som do cirkvi, sedával som tam v lavici, ale bol som hrozným človekom. Viete, hovorím o dvoch otcoch. Jeden z nich bol ochotný pretrpieť všetko, cez čo videl prejsť svojho syna. Necítil som bolesť, fyzickú bolesť, ale cítil som otcovú bolesť. Viete si predstaviť, že máte moc zastaviť tých darebákov v tom, aby ubližovali vášmu dieťaťu, ale neurobíte to kvôli niečomu väčšiemu? Vždy hovorím ľuďom, ak by to bol môj syn, tak je po vás. Toto je úplne jednoznačné. Moje srdce nie je schopné takejto obety. Ak by ste toto robili môjmu dieťaťu, ste mŕtvi. Ale Boh toto mohol zastaviť. Mohol urobiť model číslo 2. Keď som videl, čo robia Ježišovi, cítil som otcovú bolesť. A viete, čo som cítil? Cítil som sa ako prach. Boh nás nazýva prachom. Je vám jasné, že zomrel za prach? Toto je druh lásky, ktorú nikdy nepochopíme. Zomrel za svojich nepriateľov, za prach a pritom mohol zastaviť tento prach v ktorýkoľvek moment. Ale on sa rozhodol, že to neurobí. Videl som ho v neznesiteľnej bolesti sedieť na krajičku trónu, pripraveného zasiahnuť. Niekedy ľudia nevedia, čo hovoria. Milosť a spása je zadarmo. Počúvajte, Boh sa vzdal kvôli vám svojho syna. Obetoval za vás svojho syna. Ja by som to pre vás nikdy nedokázal urobiť. Nikdy by som nedokázal vzdať sa niečoho takéhoto kvôli vám. Dal svojho syna, svojho milovaného syna, vzdal sa svojho Ježiša kvôli vám. A ten potom musel prejsť obrovským utrpením. Hovorievame o tom, ako veľmi Ježiš trpel a o fyzickej bolesti, ktorá čoskoro skončila. Ale predstavte si, keby pred vašimi očami mučili vaše dieťa a vy by ste mali pušku a mohli to zastaviť v ktorýkoľvek okamžik. Ale neurobíte to kvôli niečomu väčšiemu, než čomu rozumiete. Toto je to, čo Boh urobil. Toto je láska, ktorú ja nedokážem pochopiť. Toto je láska, ktorej ja nerozumiem.
Ja by som bol pripravený zabiť vaše dieťa. Zabil by som vašu matku, vášho otca, aby som nemusel zažívať takúto bolesť. Ale Ježiš bol ochotný zomrieť a Boh bol ochotný vzdať sa svojho syna. Pre svojich nepriateľov, pre zlých, skazených ľudí ako ja, ja by som radšej nechal trpieť vás, len aby som nemusel trpieť ja. Ale Otec, ktorý je v nebi, si zvolil, že radšej bude trpieť On, len aby ste nemuseli trpieť vy. Kto by mohol pochopiť a porozumieť takejto láske? Videl som dve srdcia, lebo aj ja som bol otcom, aj on bol otcom. A ja som uvidel jeho srdce. Bolo čisté ako kryštál. Bolo čistučké ako zlato, podobné niečomu, čo nenájdete v tomto svete. Nedokážem slovami opísať, čo som videl. Toto srdce sa hýbalo, bolo živé. Bola to tá najkrajšia vec. Čistota, svetosť, láska. A potom som uvidel svoje srdce. Vyzeralo ako asfalt alebo decht. Zlé, skazené, prevrátené. Dvaja otcovia, ale tak rozdielni. Zlomilo mi to srdce. V tú noc náš pastor zvolal modlitebné zhromaždenie. Zavolal ľudí na modlitby za nášho syna. Bolo to poprvýkrát od narodenia syna, kedy som bol ochotný ísť do cirkvi. Bol som tak vzbúrený voči Bohu. Išiel som tam a vôbec si nepamätám, čo pastor hovoril, alebo čo robili ľudia. Pamätám si len, že som vošiel dnu, zdvihol ruky a povedal Bohu, Bože, dávam ti na oltár svojho syna tak, ako Abraham dal Izáka. Rob s ním to, čo sa ti páči. Ak zomrie, tak prosím ťa, urob to teraz. Nech tá hrôza už skončí. Nechcem už vidieť svoju ženu trpieť, už to nevládzem. Ak má zomrieť, zober si ho teraz domov. Ale ak má žiť, ak chceš, tak zachráň jeho život a ja budem tým najvďačnejším človekom na zemi. A začal som plakať ako nikdy predtým. Viete, kedysi som boxoval a učil bojové umenia. Takíto ľudia nikdy neprejavujú emócie. Nikdy neplačeme. Hovorieval som, týmto ukazujete svoju slabosť, lebo v tomto živote ste obklopení žralokmi. Ak zacítia krv, skončili ste. V podnikaní neprejavujete emócie, neukazujete svoje slabosti, ale ja som sa zúfale rozplakal. A každá slza predstavovala jeden hriech, ktorý som spáchal. Kedysi som bol pašerákom, pracoval som pre mafiu a s mafiou. Povystrájal som všeličo. Uplácal som policajných dôstojníkov aj politikov. Staval som domy v národných parkoch, lebo som uplatil ľudí, aby mi to schválili. Bol som aj opilcom, robil som hrozné veci. A teraz každá jedna slza reprezentovala jedno zlo, čo som spáchal. Začal som plakať viac a viac a vôbec som sa nedokázal ovládať. Neviem ani, ako dlho to trvalo, ale mal som stále ruky hore, môj syn Nathaniel bol na oltári, až sa mi minuli všetky slzy. Tak som povedal, Bože, bez ohľadu na to, ako sa rozhodneš, dávam ti svoje slovo, že ti budem slúžiť až do konca života. Bez ohľadu na to, čo sa stane s mojim synom. Či už si ho zoberieš domov, alebo ho uzdravíš, dávam ti slovo, že ti budem slúžiť po celý zvyšok svojho života. Ale nestalo sa nič. Viete, niekedy čakáme, že naše modlitby budú vypočuté okamžite. Bože, teraz alebo nikdy. Poznám ľudí, ktorí chodievajú za Bohom s tým, že na neho tlačia a vydierajú ho. Ak neurobíš toto, ja neurobím toto. Nerobte toto s Bohom. Toto nie je kamoš, s ktorým sedíte na pive, lebo on je král kráľov. Ak sa vás chce dotknúť, tak to urobí. A nepriateľ mu v tom nebude schopný nejako zabrániť. Ale nevydierajte ho. Nepokúšajte sa vykrúcať mu ruky. Radšej povedzte, Bože, tu som. Nerozumiem, prečo sa mi toto deje. Bože, nerozumiem prečo, ale jedného dňa mi to zjavíš. Raz mi to ukážeš. Viete, musel som si prejsť hore-dole peklom, aby som robil to, čo robím dnes. Niekedy musíme prejsť ťažkosťami, lebo Boh si nás trénuje pre budúcnosť. Nie sme sami na tejto strane večnosti. Sme tu ponechaní za nejakým účelom a zámerom, aby sme boli rukami, nohami a ústami Ježiša z Nazaretu. On nás tu nechal. Ak by chcel, aby sme len strávili s ním večnosť, tak by to bolo takto. Ježiš, vojdi mi do srdca, buď mojim pánom a spasiteľom a bum, sme v nebi. Ale on nás na tejto strane večnosti nechal kvôli niečomu väčšiemu.
aby ste mohli ísť a bojovať za ďalšiu dušu. Nejde o nič iné, len o duše. Nezomrel za farbu vašej kože, nezomrel za váš dom ani za váš bankový účet, zomrel za vašu dušu a za duše vašich blížnych. Išiel som domov, na druhý deň som išiel do práce, nestalo sa vôbec nič, nikto mi nezavolal, vrátil som sa z práce, prezliekol sa, umyl, niečo som zjedol a išiel som do nemocnice na Jisku, kde ležal môj syn. Očakával som, že bude mŕtvy. Moja duša s tým bola zmierená, nie moja, ale tvoja vôľa, nech sa deje, Pane. Ale srdce som mal zlomené z tých videní. Kiež by každý veriaci, kiež by každý kresťan videl ukrižovanie Ježiša Krista. Hovorím vám, boli by sme úplne iní. Ak by sme porozumeli, čo sa udialo na kríži, cirkev by vyzerala úplne inak. Už by sa všetko netočilo okolo nás, ale okolo Neho. Namiesto cirkvi Bože daj, by sme mali cirkev typu Bože, čo môžem urobiť ja pre teba? Čo ti môžem ja dať? Lebo ty si dal všetko. Veď Biblia hovorí, ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo úžasné a mocné veci, ktoré Boh stvoril pre tých, čo ho milujú. Ako som kráčal po nemocnici, zrazu ľudia na mňa začali ukazovať prstom a hovorili, toto je jeho otec, toto je otec hviezdneho dieťaťa. Pozri, toto je otec toho hviezdneho dieťaťa. Nemal som ani len šajnu, o čom hovoria. Tak som prišiel na jednotku intenzívnej starostlivosti, kde môj syn stále ležal, a tí istí traja lekári, ktorí mi navrhli odpojiť ho od prístrojov, prišli a povedali, musíte ísť s nami, lebo vám musíme niečo ukázať. Vzali ma do miestnosti s rentgenom a ukázali mi asi 8 snímok. Pozrite na tú prvú. Tu vidíte črevá a ak si to chcete pozrieť, pozrite si na mojom webe dokument, ktorý o tomto natočili. Volá sa Street Advocate. Je to dokumentárny film, tam môžete uvidieť rentgenové snímky. Povedali, vidíte, ako tie črevá tam hore všetko zrámovali a posunuli srdce napravo, ale dnes ráno sa niečo stalo. Viete, čo povedali? V priebehu pár hodín sa srdce presunulo na miesto, kde má byť. A plúca. Pozrite na druhú snímku. Ukázali mi ju. Vidíte tú malú vec? To je srdce. Ale vidíte tam tú malú vec? Áno. To sú plúca vášho syna. Tie tam predtým neboli. Keď sme ho otvorili, tak tam neboli, ale zrazu sa objavili. A tak sme začali robiť snímku, hodinu po hodine. Vidíte túto malú väčšiu vec? To sú plúca, ktoré rastú minútu po minúte. Minútu po minúte. A váš syn dnes ráno začal bojovať s dýchacím prístrojom. Najskôr sme si mysleli, že ten prístroj dobre nefunguje, tak sme ho na chvíľu odpojili a zrazu sme uvideli, že váš syn dýcha sám. Lenže to je lekársky nemožné, lebo nemôže dýchať bez toho prístroja. Ale dýcha. Tak sme začali robiť rentgenové snímky a pozrite na ten posledný. Váš syn má plúca. Dýcha sám, bez pomoci. A tak sme zvolali konzílium lekárov. Zvolali sme špecialistov a tam sme hovorili o vašom synovi. A viete, k čomu sme došli? Toto je to, na čom sme sa všetci zhodli. Vášho syna voláme hviezdne dieťa. Lebo je to dieťa, ktoré by nemalo žiť, ale žije. Nemalo by dýchať, ale dýcha. Je to ako keby prišlo z nejakej inej hviezdy. Vyzerá to, že Boh vypočul vaše modlitby. A to bolo vysvetlením toho, čo sa dialo vonku. Tí ľudia už počuli a videli, čo sa stalo. V Calgary, v Alberte, Kanada, v detskej nemocnici. Že Boh prišiel a urobil niečo úplne nadprirodzené. Viete, ja slúžim Bohu, ktorý je nadprirodzený. Nepriateľ mi tvrdil, že je to nemožné. Ale nič nie je nemožné u môjho Boha. Môj syn bol mŕtvy a teraz žije. Možno aj vaše financie sú mŕtve, ale ja vám hovorím, že v Božom kráľovstve nie je mŕtve nič. Všetko tam žije. Nám je treba len si pýtať. Niekedy sa stane, že jeho odpovede neprídu takým spôsobom, ako by ste to čakali, ale ja viem, že môj Boh to vie urobiť lepšie ako ja. Viem, že on vždy presne vie, čo robí. Raz sa ho spýtam, prečo som musel prejsť cez túto hrôzu. Cez takýto ťažký čas. Ťažkosťami prechádzame, aby sme mohli byť silní. Aby sme dokázali pevne stáť. Biblia hovorí, keď ste urobili všetko, aby ste obstáli, stojte.
Nathaniel má teraz 21 rokov. Je na univerzite, pastor sa s ním stretol. Aj niektorý z vás bol tu pred pár týždňami. Študuje, aby sa stal právnikom. Ak poznáte môj život, viete, že v dome potrebujem právnika. Trošku som v tom sebecký, ale povedal som synovi, ak si bystrý, ja budem platiť účty bez ohľadu na to, koľko to bude. Ak bude treba, zoberiem si znova hypotéku na môj dom, ale pod jednou podmienkou. Keď doštuduješ a staneš sa právnikom, tak ma budeš obhajovať zdarma. A on súhlasil. Ale asi som to mal dať na papier, že? Viete, ako to dnes chodí. Takže toto je môj príbeh, prečo robím to, čo robím. Ľudia sledujú správy a vidia ma tam, bol som v správach tisícekrát. Bol som vo všetkých možných talk show, na každom televíznom kanáli v našej krajine a ľudia o mne počuli všemožné veci. A tak sa niektorí pýtajú, prečo robíš to, čo robíš? Viete prečo? Lebo som videl Ježiša. A videl som aj to, cez čo si prešiel. Videl som ukrižovanie Ježiša Krista. A viem, koľko ho to stálo, aby zomrel za človeka, ako som ja. Ľudia, ja sám by som za seba nezomrel. Ak by som bol Bohom ja, tak ja by som vás tu všetkých zrušil. Buďte veľmi vďační Bohu, že ja nie som Boh. Lebo dosť často som už tak veľmi unavený z ľudí, že ľutujem, že som nebol poslaný do džungle v Amazónii, aby som mohol kázať opiciam. Buďte veľmi vďační, že ja nie som Bohom a že On je o mnoho milosrdnejší než akákoľvek ľudská bytosť. Lebo vy by ste boli v mojich ústach ako škrečok v ústach môjho psa. Ja by som radšej vytvoril novú, vylepšenú verziu človeka. Tak si uvedomte, čo Boh urobil pre vás a pre mňa. Aj keď sme tak nedokonalí a tak zlí a z času na čas aj tak vzdorovití, aj tak zomrel za svojich nepriateľov, aj tak zaplatil cenu. A toto všetko, čo musel pretrpieť, bolo za vás a za mňa. A tak sa modlite, tlačte dopredu, nevzdávajte sa. Teraz príde moja žena. Ženy sa nás často pýtajú, ako to vyzerá a čo sa deje, keď tam nie sú kamery. Keď som zatknutý a podobne, prosím, môžete jej dať mikrofón. A pýtajú sa, ako to znáša vaša žena a vaša rodina? Dámy sa ma na to pýtajú z pozície ženy. Toto je moja žena, žena, ktorá vybojovala 7-ročný boj za moju dušu a potom bojovala za život svojho syna. A zvíťazila.